Čo je toto? To je jedlý masážny olej Afrodita s príchuťou lesného ovocia. Oh, a toto? A to je Amelia, stimulačná emulzia s príchuťou vanilky a škorice. Samozrejme, taktiež jedlá. Uh-huh. A toto? A to je afrodiziakálny olej jasmina s veľmi intenzívnou chuťou manga. Oh, bohatý výber. Človek si nevie vybrať. No a toto je... To je taký povzbudzujúci krémik Tropická noc s príchuťou banánu. Niečo s príchuťou Gordon Blue nemáte? Už som hladný. Alebo húspeninku? Tak, banán. Banán.